Krajina sa v tieto dni trápi s pandémiou, veľké témy má pred sebou, ale aj náš parlament, ktorý má pred sebou októbrovú schôdzu. O kolone, potratoch aj o voľbe generálneho prokurátora budem dnes hovoriť s podpredsedom Národnej rady, pánom Jurajom Šeligom. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak, pán Šeliga, výrazne pribúdajú počty nakazených na Slovensku, aj dnes to je cez 2000. Mnohí ľudia však v tejto situácii nechápu logike tých opatrení, ktoré vláda prijala. Aj moji kolegovia niektorí píšu vo svojich článkoch o tom, že stúpajú síce počty nakazených, ale v nemocniciach nie je až tak veľa prípadov a ťažkých stavov ešte menej. A to sú tie dôležitejšie čísla ako samotné počty nakazených. A tvrdia, že preto nie je dôvod na vážny zásah celoplošnými opatreniami do života desiatok tisíc ľudí. Niečo v tomto duchu hovoril aj pán Richard Sulík. A v podobnom duchu, že tak poďme sa lokálne sústrediť na tie opatrenia, hovorila aj vaša stranická šéfka, pani Veronika Remišová, písala to na Facebooku. Skúste ľuďom teda vysvetliť, že prečo sú podľa vás tie celoplošné opatrenia opodstatnené? Pandémia koronavírusu naozaj zasahuje teraz v plnej miere Slovensko s tým, že tie čísla stúpajú tak, ako uvádzate. A argumenty o tom, že nemáme ako keby prijímať teraz také prísne opatrenia, nesedia, pretože aj ako keby metodologicky, matematicky je tam ten problém, že nám síce pribudne 2000 prípadov a v nemocniciach máme 500, na pľúcnej ventilácii 70, s tým ale, že ono každý deň narastajú prípady a ten vírus nejakú dobu je v tele a kým sa naplno prejaví, tak to trvá. Hovorí sa, že tá krivka je približne 14 dní, respektíve 10 dní, kým naplno zasiahne to telo a môže to mať veľmi taký ten tvrdý priebeh, že človek musí ísť do nemocnice a podobne. Že tých prvých 10 dní, respektíve ten 10. deň, že je kritický. No a my potrebujeme a robíme to preto, aby sme spomalili šírenie toho vírusu, aby sme spomalili, veľmi otvorene hovorím, čiastočne aj mobilitu obyvateľstva, aby sa to ďalej nerozširovalo exponenciálne, lebo vy aj tým testovaním, veď to je úplne známe, vy viete odhaliť časť tých nakazených. Ale na druhej strane máte kopu ľudí, ktorí sú bezpríznakoví, ktorí úplne nevinne chodia pomedzi ďalších ľudí, pretože nie sú informovaní o tom, že by mohli mať v sebe vírus a tak toho môžu šíriť. S tým, že prečo je rovnako dôležité to spomaliť je, že my máme na Slovensku dostatok lôžok. Ja keď som bol aj na Orave, ale aj v ďalších nemocniciach, tam sú oddelenia, respektíve nemocnice, ktoré nemajú infekčné oddelenia, sú pripravené na reprofilizáciu. To znamená, že nejaké oddelenie relatívne rýchlo zmenia na infekčné oddelenie. Čo je problém, je, že nemáme dostatok obsluhujúceho personálu. My máme dostatok lekárov. No a tá odpoveď je, že až po čase sa prejaví tie narastajúce počet tých nakazených aj na hospitalizovaných, aj na tých, ktorí sú v vážnych stavoch. Darmo máme 970 pľúcnych ventilácií, keď máme 500 lekárov, ktorých vedia obsluhovať. No a teraz to, že prečo sa prijímajú takéto opatrenia... Stojí to za tie celoplošné opatrenia? Áno, v tejto situácii naozaj áno, špeciálne keď vidíte už dnes aj matematické modely, ktoré porovnávajú Slovensko a slovenské dáta s Českom a s Nemeckom. Tým, že sa prijímajú takéto opatrenia, tak zvyšujeme šancu to, že to slovenské zdravotníctvo zvládne a že to zvládne aj slovenská ekonomika, paradoxne. Lebo samozrejme je tu veľká debata o tom, že gastro sektor, kaviárne a tento segment je silno zasiahnutý. A to je pravda, tam nastupuje a musí nastúpiť ešte ďalšia štátna pomoc. No ale potom tu máte hospodárstvo v širšom slova zmysle, kde sú výrobné podniky, kde sú iný typ služieb, kde sú dodávateľské vzťahy a podobne. A keď naraz by sa to že rozbujnilo absolútnym spôsobom, tak to všetko musíte zavrieť. A to tú ekonomiku úplne porazí. Veď my vidíme, čo sa stalo za prvých 9 mesiacov, že sme sa prepadli o 7 percentuálnych bodov v rámci rastu a v rámci HDP. To znamená, že to naozaj je cítiť. No kritici by povedali, že to bolo práve preto, že tie opatrenia boli aj na jar také celoplošné. No ale v poriadku, lenže si porovnajme, a prečo boli také? No lebo slovenské zdravotníctvo nemalo šancu toto zvládnuť, lebo štátne hmotné rezervy boli prázdne a Slovensko absolútne nebolo pripravené. Vaša odpoveď na tú jednu z alternatív, o ktorej písala na Facebooku aj pani Remišová na začiatku toho krízového štábu v nedeľu, ak sa nemýlim, ona hovorila, že navrhuje, aby v tých najkritickejších regiónoch boli zatvorené aj fitness centra, aj reštaurácie, napríklad na Orave, odkiaľ pochádzate, a vo zvolenie už nie, kde tá situácia je lepšia. Vaša odpoveď na toto je aká? Toto sa dalo aplikovať ešte piatok alebo nedeľu. Dnes už sa to nedá aplikovať, lebo tie okresy sú s výnimkou dvoch už všetky červené. Ja som volal, ako som išiel do vášho štúdia so starostom našej dediny, hovoril mi, že ďalších 6 nových prípadov. Malá dedina, kde nie je ani fitness centrum, kde ľudia sú
myslím, že viac menej zodpovedný, ale prišlo to tam a šíri sa to. Takže Hruštín má už dneska koľko? 25 prípadov. Čo by človek nikdy nepovedal, lebo tam nie je ako keby taká veľká mobilita. To uvádzam ako príklad. Ja keď som, ste spomínali, že som z Oravy a som tam aj bol, každá oravská dedina už je dotknutá. A dneska, a to sa prenáša samozrejme aj na tie okresy, že dneska už je každý okres v nejakej miere dotknutý a už len dva okresy, ktoré nie sú červené. Posledná otázka k tejto téme sa týka tej politickej roviny. Pán Sulík odišiel z rokovania krízového štábu po krátkom čase, napísal o tom status, vyvolal to veľkú škriepku, ktorá prešla do médií. Pán Matovič aj zaútočil, na druhý deň spravil veľkú tlačovku, kde okrem nejakých vecných vysvetľovaní povedal niekoľko nelichotivých slov o svojom koaličnom partnerovi. O strate dôvery. Nezobral pána Klusa z SAS na zahraničnú cestu. Je koalícia v rozklade vďaka tomuto sporu? Nie je koalícia v rozklade. Samozrejme je tam nejaký typ komunikačnej ťažoby, alebo ako by som to povedal, však to všetci vidia, to netreba nič skrývať, alebo sa tváriť, že to tu... Ale nie je to podľa vás také vážne, že by tu hrozili nejaké predčasné voľby o pád tejto vlády? To si nemyslím, že sme v tejto situácii. To, čo zaujíma koalíciu a na konci dňa aj Richarda Sulíka, aj Igora Matoviča je výsledok. A výsledok je spomalenie rastu nakazených, ekonomická pomoc a fungujúce zdravotníctvo, ktoré tento nápor zvládne. Toto ostatné ja ako nováčik v politike považujem za politický kolorit, ktorý si myslím, že by tu nemal byť. Dneska tu je, lebo aj pán Sulík, aj pán Matovič mohli tú diskusiu zmoderovať podľa mňa iným spôsobom, ale je to ich dobré právo. Mňa zaujíma výsledok. Výsledok, ja to zopakujem, zastaviť šírenie, respektíve ho spomaliť, ekonomická pomoc a nemocnice, ktoré to zvládajú. Toto je kľúčové. Tieto hantírky okolo, ľudia sú z nich unavení, ja sa ospravedlňujem za to, nemôžem s tým nič urobiť, čo môžem, to skúšam, ale sústredíme sa na výsledok, lebo toto ťahá pozornosť preč od podstaty. A podstata je naozaj teraz boj s covidom. Ďakujem. Poďme ale okrem covidu aj na ďalšie dve témičky. Prvou sú potraty. To je téma, ktorá aj našich čitateľov a divákov dosť zaujíma. V parlamente sa bude rokovať o návrhu pani Záborskej, ktorý upravuje tie okolnosti výkonu potratu. Netýka sa teda priamo zmeny lehu od výkonu potratu. A bude sa nakoniec o tomto na tej blížiacej schôdzi rokovať, lebo boli tu špekulácie, že sa to nakoniec odloží. Myslím, že ak som správne videl včera program, ktorý bol zaslaný, že je to v programe Národnej rady s tým, že už to ani nie je rokovanie, už to len séria hlasovaní, keďže to rokovanie bolo uzavreté. Takže už sa to len odhlasuje. Presne tak. Či sa to uzavrie tá téma vlastne? Tak ja verím, že sa to už uzavrie. Veď tie pozície sú jasné v rámci toho, kto sa ako k tomu vyjadroval. Očakávam, že kolegovia budú hlasovať či za, proti, alebo sa zdržia, aby sme túto tému mohli uzavrieť. Rozprávali ste sa o tom, aby znova nastala tá situácia ako na predchádzajúcej schôdzi, kde vaši koaliční partneri vlastne blokovali vôbec to, aby sa o tom mohlo hlasovať. Bola tam nejaká zákulisná diskusia o tom, že toto sa už nezopakuje, lebo tie obrázky nepomáhajú koalícii. Samozrejme, ja som o tom hovoril, keď som sa pýtal na program schôdze s kolegami z poslaneckého klubu OĽaNO, ktorí sú hlavní driveri tejto témy. Hovorili mi, že diskutujú o tom, aby vedeli jednoducho sa vysporiadať s touto situáciou, pretože úplne s vami súhlasím, toto momentálne nepridáva na dôvere v štát alebo v parlament, keď tam ľudia vidia to, ako ľudia mávajú s kartami nad hlavou a podobne. To znamená, že dnes oni rokujú, vedú nejaký typ rokovaní, aby sme túto tému vedeli uzavrieť odhlasovaním. Áno, nie je vylúčené, že o pár dní uvidíme znova pani Cigánikovú, ako drží tú hlasovaciu kartu vo vzduchu. To ešte nie je, v tejto rovine to ešte nie je, že to môžeme vylúčiť. Tak to sa treba pýtať, priznám sa, že neviem, že ako veľmi bežia rokovania medzi nimi, ale je to na nich. Ja verím, že sa to nestane, že tak tí, ktorí sú za, tí, ktorí sú proti, veď koniec koncov preto sme v tom parlamente. Áno. Ja sa vás ale chcem opýtať na takú vašu osobnú pozíciu v tejto veci. Viem, že ste hlasovali za podporu tohto návrhu zákona, ale jednej kolegyni pani Kovačič-Hanzelovej ste v jej relácii povedali, že ak by prejde schválenie tohto zákona záviselo od hlasov Kotlebovcov, tak aj vy by ste tú kartu vytiahli. Áno, a práve preto sme mali o tom debatu. Ono, keby nechybali dvaja kolegovia na tom poslednom hlasovaní zo zdravotných dôvodov, tá koalícia má 78 hlasov a môže sa pokojne zhlasovať. To rozumiem, ale predstavme si tú situáciu, že nejak sa tie okolnosti vyvinú tak, že naozaj máte tam potrebný počet hlasov, ale ostatní kolegovia odišli zo sály napríklad, alebo vyťahli tie karty. A naozaj vidíte, že teraz, keď tých 10 Kotlebovcov alebo koľko zahlasuje za ten zákon, tak vtedy by ste naozaj tú kartu vytiahli? Takto, buďme teda, už keď to rozoberáme, Kotlebovci vykrikujú, že to je liberálny zákon. Zase
Áno, a je pre mňa kľúčové to, aby bola Národná rada uznášania schopná vládnou koalíciou, to znamená našimi hlasmi, a v takom prípade budem normálne hlasovať. A to ja uvidím pri tom, že... Tomu úplne rozumiem. Tam sú... Teraz sa chcem baviť o tom, merite veci, takže o tej samotnej podstate, že vy si myslíte, že to je dobrý zákon, nie? Keď za ňu hlasujete. Ja vidím, že ten zákon pomáha ženám. Vidím to, že je tu síce veľká diskusia o tom, že sa to posúva na 96 hodín, akurát, že mám pocit, že trošku moji kolegovia niektorí vo všeobecnosti s ňou urobili domácu úlohu a nepozerali sa na to, akým spôsobom to funguje vo svete. Že Holandsko má, myslím, 7 dní, Taliansko 5 dní, Nemecko 4 dní, ak sa nemýlim. Že tá lehota nie je nič neštandardné s tým, že aj ten pozmeňujúci návrh Hany Záborskej naozaj reflektuje to, čo prišiel ako feedback. Že nie všade sú schopní dať tí lekári dva posudky, pretože sú okresy, kde nemajú dostatočne ambulancie a podobne. Takže v tomto to ja vidím ako posun dopredu. A čo sa týka spolupráce s LSNS pri takýchto veciach, ja s nimi neviem pri tom spolupracovať. A samozrejme, že to budem vyhodnocovať podľa toho, že aká situácia v parlamente bude. Ale ak koalícia, respektíve predkladatelia majú stáť len na tom, že to je na základe LSNS, tak ja mám s tým problém. Pretože LSNS celou svojou činnosťou popiera demokraciu, popiera právny štát a podobne. Ja si myslím, že takáto téma má prejsť hlasmi koalície, že v tej koalícii je dosť hlasov na to, aby to prešlo, respektíve, aby sme boli schopní o tom hlasovať. A je to s odpovednosťou aj tých predkladateľov, aby bola diskusia o tom, dobre, ideme hlasovať, takéto sú pozície, v poriadku, ale nemali by sme čakať alebo vysieť na šnúrkach od LSNS. To rozumiem, ale toto je dôležité, keď sa na to pozeráte z toho hľadiska tej politickej strechy. Ako to vyzerá z hľadiska vnímania verejnosti. Hlasoval som s Kotlebovcami, nehlasoval som. Prešlo to vďaka hlasom Kotlebovcov a môjmu hlasu, teda nejakým spôsobom v politickej rovine som sa s nimi spojil. No a potom je taká vecná rovina, že vy... A že ak pokladáte za ten zákon za dôležitý, že naozaj pomôže, naozaj, ak si myslíte, že ide o vážnu vec, tak potom hlasujete podľa svojho vedomia a svedomia a viete, že síce tu je nepopulárna vec, že aj Kotlebovci zahlasujú a možno vďaka ich hlasom to prejde, ale prešla vec, ktorá bola pre vás dôležitá a stáli ste za ňou. Trošku to splošťujete do roviny, že odchádzame od podstaty veci. Pozrite, ja považujem veľa vecí za dôležitých, aj reformu ústavy napríklad. S tým, že nejdem rokovať, ani moja kolegyňa pani ministerka Kolíková nejde rokovať s Kotlebovcami o jej podpore. My musíme rokovať vo vnútri koalície. A je mi úplne jedno, že či Kotlebovci sú za alebo proti. A pri tomto zákone to platí rovnako. Presne tak. Že je mi jedno, keď budú za, keď budú proti. Čo je podstatné, a preto hovorím, tento argument je, aj dovnútra fungovania, je to, že my musíme mať dostatok hlasov. V poriadku, aj na to, aby sme vôbec mohli hlasovať, na tú uznášania schopnosť, ale to si musíme my upratať. Lebo potom môžeme akýkoľvek zákon, ja považujem za dôležitý, napríklad teraz bude odvolávanie, respektíve dôvodné odvolávanie pani Tomanovej ako detskej ombudsmanky, kde je ešte stále diskusia o tom, že či sa to niekomu pozdáva alebo nepoznáva. Časť Oľano hovorí, že ešte sú opatrení k tomu. Mám ísť ja za Smerákmi alebo za Petrom Pellegrinim? Nie, ja vám iba hovorím to, že mne je jedno, ako hlasujú Kotlebovci. Čo je pre mňa kľúčové je, že táto koalícia si musí urobiť poriadok v tom, že toto je naša pozícia, máme hlasy a už je jedno, pritom to je voľná karta. Za, proti, ale sme tam a vieme si to vysporiadať sami. Čo ak sa to predstavte si, že máte úplne iný zákon, nie takýto kultúrno-etický vážny, ale máte iný zákon, ktorý je zásadná reforma justície. V koalícii sa na tom z nejakých dôvodov niečo sa zmení, napriek všetkým dohodám nezhodnete a teraz sa v jednom momente sa o tom hlasuje. Tí kolegovia z nejakých dôvodov, možno to budú najväčší zradcovia, s ktorými už nikdy nebudete chcieť spolupracovať, ale ten zákon je už v hlasovaní a hlasmi Kotlebovcov by prešiel. Vtedy by ste tiež vytiahli kartu? Je to, rozumiem, že to je pre vás zaujímavá a hypotetická otázka, ale nie, tá pointa, pozrite, tá pointa je inde, že vy sa pýtate svojich kolegov, koalícia je ako na tom v tejto téme. Prvá vec je, že koalícia sa má dohodnúť dovnútra a povedať si, sme za, sme proti, čo ideme urobiť. Potom je tu samotné hlasovanie. Samozrejme, že neviete, že či niekto už, keď ten predsedajúci povie, prezentujme sa a hlasujme, niekto nevyťahuje karty. Ja nebudem pozerať na Kotlebovcov. To, čo budem ja robiť, budem sa rozprávať so Záborskou, so Šipošom a s ďalšími a opýtam sa. Máme vyrokované to, že to prejde tak našimi hlasmi? Prejde v rovine, že Národná rada bude uznášania schopná a že neriešime Kotlebovcov. Toto je podstatné. To je proste tá podstata toho. A odpoveď aký... bude negatívna. Ak no tak potom im budem hovoriť, no tak poďme rokovať, lebo koalícia to musí vyrokovať sama. Tak potom nebudem popierať všetko, čo tu hovorím doteraz v rovine, že
máme sa dohodnúť, máme držať spolu, napriek tomu, že to je ťažká téma, napriek tomu, že tam tie emócie miestami boli až podľa mňa nepatrične vybičované zo strany jednej aj druhej, že tam po sebe kričali kolegovia a podobne. Máme si to vyrokovať. Tak o tom je tá koalícia, že si to je schopná vyrokovať a povedať si, toto sú naše pozície, ideme o tom hlasovať a uvidí sa. To je kľúčové v tom. Ja rozumiem, len to uzavriem, ja rozumiem, že pre niekoho to môže byť taká nuansa a také vyhýbanie sa. Nie. Ako budú hlasovať kotlebovci, mňa nezaujíma v tejto otázke. Mňa zaujíma to, či koalícia má 76, aby začala hlasovať, a potom sa bavme samozrejme o tom, že kto bude za a kto proti. Ale ak pri každom zákone, aj pri takomto vážnom, ale pri každom zákone budeme všetci kúkať, a ako hlasuje Smer, ako hlasuje Hlas, ako hlasujú kotlebovci, tak tá koalícia sa rovno rozsype. Pán Šeliga, vy si myslíte, že tento zákon môže zachrániť ľudské životy, ak pokladáme nenarodené dieťa od momentu počatia za človeka? Myslíte si, že tento zákon môže prispieť k tomu, aby niekoľko tých detí ročne prežilo? Samozrejme, že k tomu môže prispieť, tak ako k tomu bude prispievať sociálna pomoc a ďalšie zákony. Tento zákon nič nezakazuje, len dáva väčší priestor na úvahu. A nie je potom dôležitejšie pozerať sa na to, že bez ohľadu na čokoľvek, aj na vážnu situáciu v koalícii, ktorú musíte riešiť, je prvoradé toto, aby ten zákon prešiel a potom budeme riešiť konflikty, spory, to, že to prešlo s pomocou kotlebovcov. Moja otázka teda je, že či nedávate príliš to politikum, nie, ktoré je dôležité, nad podstatu veci, ktorou je vecne ten zákon. Je to dobre postavená otázka, to vás oceňujem, a trošku aj taký falošný argument, lebo my nie sme v situácii vojnového stavu, kde jeden po druhom okamžite začíname strieľať a medzi nami sú obete. Tu je normálny priestor na rokovanie. A ja vám hovorím ešte stále jednu vec, že táto koalícia má 76, že si vie otvoriť tú schôdzu, vie si to odhlasovať bez toho, aby musela spolupracovať akýmkoľvek spôsobom s opozíciou. A to je kľúčové. Keby to nemala, alebo keby to bolo, že úplne, že rozmýšľam na nejakú situáciu. Asi najlepšie to naozaj, že keby to nemala, alebo keby to bolo úplne niekde na hrane, tak je to iná debata. Počkej, a tam ja mám problém aj tak s tou LSNS. Pretože takýmto argumentom sa dostaneme aj to, že teraz pôjdu ďalšie zákony, ktoré majú pomôcť tehotným ženám. Tie zákony budú už sú aj v podateľni Národnej rady a budú dávať väčšiu ekonomickú pomoc ženám, ktoré povedia, že sú tehotné, aby cítili od prvého momentu podporu štátu. A tam mám takisto ísť za LSNS? Nie. Ja tomu rozumiem, ale viem si predstaviť iba jednu teoretickú situáciu, kedy by ste teda vy podľa vašich slov vytiahli tú kartu. To by bolo v momente, keby sa koaliční poslanci nedohodli ani na tom, že zahája tú schôdzu. Ale v tom momente už potom máte, myslím, že voľnú ruku pri tom hlasovaní, taká je dohoda v koalícii. Že Z toho robíte takú miernu drámu, však predtým sa budeme rozprávať normálne a bude úplne jasné, že či má koalícia 76 na to, aby bola Národná rada uznášania schopná. A iba o toto vlastne ide, nie? Áno, iba o toto ide. A to je na tomto to je aby sa koalícia dohodla na tom, že ideme uznášania schopní. Všetko práve ostatné je už o slobodnej vôli daných poslancov. Presne tak. Že to je, viete, z toho sa tu teraz robí ako keby nejaký typ politického zápasu. Veď v poriadku, každá z tých protipólov alebo z tých protipólov si drží svoju pozíciu, ale ja si myslím, že už sa mohli odprezentovať. Teraz si myslím, že keďže to bolo predložené, keďže sa to prerokovalo, tak by sme sa mali k tomu normálne postaviť, hlasovať o tom a tú tému ako keby, že dať preč. Ja som si chcel vysvetliť ten váš výrok, ktorý ste povedali kolegyni v inom médiu, tak to, že ak by to malo vysieť na šnúrke od kotlebových gatí a vtedy by ste vytiahli kartu, to znamená iba to, že ak sa koalícia nezhodne ani na tom, že sa nezaprezentujú všetci tí poslanci a neotvorí sa tá schôdza, tak vtedy, a muselo by to závisieť od kotlebovcov, tak vtedy by ste vytiahli. Samozrejme, ja vám hovorím jednu vec dookola. Mne je úplne jedno, ako ide hlasovať Kotleba. Čo je pre mňa kľúčové v tomto, je, koalícia sa musí dohodnúť na tom, že sa o tomto ide hlasovať. A tam už, ja nepozerám, ako hlasujú smeráci, za niektoré zákony hlasujú, za niektoré nie. Nepozerám, ako hlasujú kotlebovci. Ale tu sa ukazuje, že politicky, ak sa nevieme dohodnúť na tom, že sa má o tomto hlasovať, tak nemôžeme to proste ťahať s Kotlebom. A to není argument o tom, že či zachraňujeme alebo nezachraňujeme životy, lebo takto ten argument ani nestojí na konci dňa, lebo ten zákon tam de facto, akože okrem tej 96-hodinovej lehoty, že nič akože radikálne nemení. Tam potom je ekonomická pomoc a ďalší balík ekonomickej pomoci ide. Úplne iná debata by bola, keby tu bol absolútny zákaz alebo pomaly poľský model. Že preto sa mi zdalo, že to bolo také podsúvanie to vašou otázkou. Ale ako hovorím,
Koalícia sa musí dohodnúť, že má 76, aby bola uznášania schopná. Tie čísla dneska má, akurát dvaja poslanci vtedy chýbali. Úplne to uzavriem teraz tak osobne. Ja viem, že vy ste v takej paradoxnej situácii. Vy ste človek, ktorý pochádza aj z konzervatívneho prostredia. Zároveň ste v strane, ktorá je takým mixom ľudí, ktorí sú liberálnejší, konzervatívnejší. A viem, že ľudia v takýchto typoch zoskupení sa neradi vyjadrujú k tým kultúrno-etickým otázkam, lebo ich to rozdeľuje aj medzi voličmi, aj vo vnútri tej strany. Ale kde ste vy v tomto, pán Šeliga? Ale ja som sa k tomu vyjadroval. Viete, koľko kritik? Ja som dostal po tom prvom hlasovaní podľa mňa viac hejtu ako samotná pani Záborská. Tu niektorí kolegovia písali, že som zradil námestia a podobne. To viem, preto sa vás pýtam. A ja som za ochranu života, myslím si, že úplný zákaz to nerieši, s tým, že úplná cesta je, alebo teda dobrá cesta je ekonomicky pomáhať. A práve preto, keď som sa pozrel na tie okolité krajiny, že koľko je tam lehota a ako je tá lehota nastavená, tak vidím, že Slovensko sa nejakým spôsobom nevracia do stredoveku. Takže keď pani Cigániková hovorí o tom, že to je šikanovanie žien, ktoré vedia, čo chcú a budú musieť čakať, tak čo vy na to? Ja hovorím, že to je tak vážna téma, že ak je niekto rozhodnutý, tak mu tých ďalších 48 hodín nevadí, ale ak má niekto pochybnosť a potrebuje ešte o tom hovoriť, ešte o tom premýšľať, tak si myslím, že je na mieste, že štát hovorí, že ešte môžeš o tom premýšľať. Ale tiež to nemá byť osamotené. A to je práve aj tá ekonomicko-sociálna pomoc, ktorá by mala ísť ruka v ruke. A tam napríklad Slovensko brutálnym spôsobom zaostáva. A to je čiastočne aj to, čo teraz ide ten zákon, ktorý je predložený, myslím, že o sociálnej starostlivosti v Národnej rade, sanovať, že sa zvýši tá ekonomická pomoc. Lebo keď sa pozeráme na ten zákon, že on je relatívne, že nie je to žiadne, ako keby, že nič také, čo by nejakým spôsobom redefinovalo tú aj zdravotnú starostlivosť, aj tú otázku potratov vôbec. Akurát, že pani Cigániková napríklad, ale aj pani Záborská, aby to nebolo z jednej tujesne, si z toho urobili aj politické témy. Veď sú politička, je to ich dobré právo. Len si myslím, že sme ako keby trošku odišli od tej podstaty. Tá podstata napríklad bola pri tom prvotnom návrhu, kde sa naozaj lekári povedali, že pozor, ten druhý posudok bude problém v tom, že sú oblasti, a nie ich málo na Slovensku, kde tie ženy budú mať veľký problém dostať ten druhý posudok. A o tomto zrazu bola debata a pani Záborská to v tom pozmeňujúcom návrhu upravila. A to bolo úplne v poriadku. Ale debata, ktorá nabrala emočnú vlnu a varechy v parlamente a podobne, mne sa zdala, že to už je za hranicou. Ale tak pozrite, každý do politiky, alebo aj tí politici a političky reprezentujú nejaký typ voličov, komunikujú nejakým spôsobom so svojimi voličmi, oni si zvolili takýto spôsob. Ja, čo sa snažím, je to normálne kultúrne vysvetliť, že pozrite, že ľudský život to nie je len tak hoci čo, a že toto je vážna téma, že poďme o tom hovoriť, hovoríme o tom pokojne, aj keď medzi nami nie je súhlas. Ale pochopil som po tejto skúsenosti, že to je téma, ktorá je absolútne vybičovaná. Absolútne bez toho, akákoľvek proste zmienka, však vy to sám ste naznačili aj v tej otázke, že aj politici aj boja pomaly. Boja sa hovoriť o tom, že tak ja to vnímam takto, alebo to vnímam takto. Vy sa nebojíte, pán Šeliga? No to normálne mám na ňu odpoveď a mám pocit, že aj divák si z toho urobí. Keby sa hlasovalo o sprísňovaní tej lehoty samotnej, nie 12 týždňov a 10 týždňov. Ja tam nevidím to, že okrem ako keby hodnotového vyjadrenia, je, že čo je s tým ďalej? Akože sprísňujeme lehotu a čo? Že tu takisto treba pozerať tak na to. Tak menej ľudí pôjde na potrat. Hej, len treba pozerať aj na to, že čo, akým spôsobom pomáhate tým ženám a či ich nechávate opustené v tom, že z 12 idete na 8 týždňov a čo ďalej. Že tam za tým všetkým treba vidieť konkrétny ľudský príbeh. A samozrejme, že akákoľvek pomoc zo strany štátu, ktorá zachraňuje a pomáha ženám chcieť byť tehotné, zostať tehotné a vychovávať deti, je dobrá. Akurát len, že musí byť nejakým spôsobom moderovaná a musí byť nejakým spôsobom aj vysvetlené, že prečo sa to deje. Lebo veď v poriadku môžete prísť tak, že by bola iná situácia, máte 90 hlasov alebo koľko a proste príjmete si, čo chcete, a keď vám to tá spoločnosť odmieta, tak tiež to treba vidieť trošku v širšom kontexte. Preto sa mi zdá, že je treba k tej téme pristupovať aj citlivo a aj ju nejakým spôsobom moderovať a nie len proste búchať do stola, že to má byť takto, takto a takto. Napriek tomu, že to je vážna téma. Ďakujem. Posledná téma, voľby k nového generálneho prokurátora. Myslím, že viacero ľudí sa už vyjadrilo, že to je top. Áno, voľba. Celého tohto obdobia, celé tieto vlády. Máme tam
teraz to spočítam, 7 mien celkom zaujímavých. Myslím, že vy ste sa vyjadrili, že to všetko veľmi rešpektované a zaujímavé mená. Takou zaujímavou vecou pre mňa je to, že tam je jediný neprokurátor. A aj keď ste menili zákon, tak tam bola tá ambícia, poďme to otvoriť naozaj čo najširšiemu okruhu ľudí. A nakoniec, pretože aj prokuratúra samotná potrebuje možno niekoho externého, kto to tam vyčistí, pretože za tie roky sa mnohí prokurátori vlastne nikto, možno s malou výnimkou pána Špírka po vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, nevyjadroval nejak tvrdo k tomu, aké sú tam pomery. A teraz tam máme 6 prokurátorov a jedného sudcu. Nie je to trošku zlyhanie, ja neviem, spoločnosti, politikov alebo koho vlastne, že tam máme jediného človeka, ktorý je mimo toho prostredia. Teraz dobrom, vy novinári to hneď tlačíte do až takých vyjadrení zlyhanie alebo podobne. Počkajte, vy ste hovorili, že meníte ten zákon, aby ste to chcem vysvetliť, že je to, áno, ale že hneď zlyhanie. Že, prečo to tak je? Ja neviem. Myslím si, že jeden z dôvodov je, že to bol veľký tlak zo všetkých strán, že nie, musí to byť len prokurátor a že niektorí kvalitní kandidáti alebo kandidátky si povedali, že ja nechcem byť vystavený tomuto typu tlaku, lebo však sám asi cítite, že momentálne žijeme veľmi exponovanú dobu. No, ja by som bol rád, keby ich tam bolo viac, to vám poviem úplne na rovinu, preto som aj tak tlačil ten zákon. Bol by som veľmi rád, keby tam boli ženy, že nech tá súťaž naozaj je čo najlepšia, najširšia. Dneska sme v situácii, že tam je jeden a v poriadku. No otázka je, že prečo? Myslím si, že veľa ľudí si povedalo, že nechce ísť do tohto typu odradila tlaku. Odradila ich tá atmosféra. Áno, myslím si, že tu sa kričalo, že to je šité na mieru Lipšicovi, potom sa kričalo to, že ideme spolitizovať prokuratúru a podobne. A áno, je to nejaký typ tlaku, ktorých možno niektorých ľudí odradil. Ale ja som rád, že tam je aspoň jeden a som rád, že je 7, že to bude súťaž. Veď ono je to začiatok nejakým spôsobom. Ten spôsob voľby sa nemenil len kvôli tomuto, akože kvôli tomuto jednému obdobiu, veď on snáď vydrží a bude pokračovať ďalej, že sa ukáže, že to je dobrý prístup. Lebo opäť, európske krajiny, západný štandard, vo viacerých krajinách to tak je. Tu vznikol povík kvôli Lipšicovi. To bolo celé, veď to si sám dobre pamätáte. Všetci kričali, že Lipšic. Nikoho nezaujímali žiadne analýzy. Lipšic dneska nikam nekandiduje. To považujete za správne rozhodnutie pána Lipšica? Že nebudem ho komentovať nejako špeciálne, je to jeho dobrá vôľa. On si to vyhodnotil, ako si to vyhodnotil. Keby išiel kandidovať, tak sme k nemu, alebo ja som k nemu rovnako tvrdý, ako budem tvrdý ku Čentešovi, Klimentovi, Žilinkovi a ďalším. Áno, vy ste sa už vyjadrili do iných médií, že sa budete pýtať tých jednotlivých kandidátov, ktorí sú z prokurátorského prostredia, prečo mlčali. Áno, v tých časoch, keď nemali mlčať. Je to, že títo ľudia mlčali pre vás absolútnou diskvalifikáciou týchto kandidátov, alebo do akej miery je to dôležité to, že mlčali pri vašom rozhodovaní, koho podporíte? Samozrejme, že je to veľmi dôležité, ale zaujímavá ich odpoveď, lebo poviem vám, viete, to je... Sú aj dobré odpovede na túto otázku? Aj pri tej téme predtým, ale vo všeobecnosti však treba vidieť aj ten konkrétny ľudský príbeh, že to není sme stroje, není sme roboti, ani politici, ani prokurátori, nikto, že prečo tak je. My sme mali verejnú diskusiu na tému zmeny tohto zákona o prokuratúre. Bola tam prokurátorka a ona sa tak veľmi ostro vystúpila, že prečo tak takýmto spôsobom hovoríme, že prokurátori nie sú dobrí. A my hovoríme, že čakáme. Nehovoríme, že prokurátori nie sú dobrí. My hovoríme, že časť prokuratúry je zlá, preukázateľne, na základe tých kaos a toho všetkého, čo vyšlo na povrch. A potom na mieste je otázka, že prečo vy, ktorí robíte dobre svoju robotu, robíte ju poctivo, ste boli ticho. No a jej odpoveď bola, viete, my sme sa báli. My sme sa báli, máme hypotéku, že nám zoberú prípady, že nás preradia, že nás budú disciplinárne stíhať. A samozrejme, že toto keď mi povie kandidát na generálneho prokurátora, že sa bál, tak mám problém. Mám problém ho voliť, lebo on ide do veľmi dôležitej, to tiež není len floskula povedať, že to je najdôležitejšia voľba. On, ten muž alebo žena, teraz to bude pravdepodobne muž, keďže tam žiadna žena nie je, on môže kohokoľvek prepustiť z väzby jedným podpisom. On môže odobrať prípad, respektíve ho stiahnuť k sebe. A to, viete, preto je to kľúčové sa na to pýtať, vidieť kontext tej osobnosti. Ako darmo niekto príde a povie, som Corrado Catani a bola na mňa objednávka vraždy a podobne. Ja sa opýtam, ale kde si bol tu a tu. A keď mi na to relevantne odpovie, keď mi to vysvetlí, tak to budem zvažovať. Existuje podľa vás relevantné, tí ľudia evidentne mlčali pri tých problematických veciach. Nie všetci, nie vždy. Všetci z tých, ktorí tam sú. Takto, však, asi nepamätám žiadno z nich, že by výrazne... Není mlčanie ako mlčanie. Sú aj medzi nimi ľudia, ktorí robili aj interné kroky. Nie každý letel hneď pred médiá. Že pre vás je dôležité tá konkrétna odpoveď. Tak ja som vnútri sa snažil niečo robiť, ale verejne podával som podnet a podobne.
Veď rozumiem. Ona aj medzi prokurátormi vládne nejaký typ kultúry a to, že niekto nebol hviezdou v úvodzovkách reality show medzi prokurátormi, neznamená, že je zlý prokurátor a že mlčal. Jasne. Problém je, keď niekto takto odvracia hlavu a že nevidím, nepočujem a ani sa nič nedieje. To je problém. Pán Šeliga, prečo žena? Keď ste vypovedali, že rád by ste tam videli ženu, tak to pretože, prečo vám to napadlo? Viete čo? Opäť Lenka Bradáčová v Českej republike. Laura Kövesi v Rumunsku, dneska šéfka Európskej prokuratúry. Ružena Sabová ako tá, ktorá mala odvahu proste odsúdiť Kotlebu a ďalších. Mohol by som pokračovať. Rôzne súdkyne v Spojených štátoch. Takže keď vidíme úspešné ženy v tomto sektore, tak, by ste rád že dneska aj tá kultúra bola väčšinou času taká, žiaľ Bohu, že ženy boli marginalizované v tomto prostredí, respektíve mali oveľa ťažší štartovací bod, respektíve oveľa ťažšiu štartovaciu pozíciu pre kariéru, či prokurátorky, či súdkyne, alebo aj vrcholovej manažérky, lebo ich muži podceňovali. Ja si myslím, že tá doba mala dávno skončiť a musí skončiť. A myslím si, že do čela vrcholných pozícií patrí rovnako žena ako muž. Pretože ženy sú častokrát, a to si myslím, že je, neviem ako to povedať, tak, že kultúrne, nie že od prírody, ale tým, že oni majú možnosť byť matkami, sú oveľa viac bojovnejšie ako muži v tom, že si uvedomujú tú, neviem ako to povedať, že tú potrebu chrániť oveľa intenzívnejšie, podľa mňa tú potrebu bojovať za to, čo mu veria a podobne. Nehovorím, že muži to nemajú, ale práve tá možnosť toho materstva, toho, že akým spôsobom sa správajú muži a ženy. Ale to kľúčové pre mňa je, aby som tu teda nebol nejaký rodový, to kľúčové pre mňa je, že ženy dlhodobo boli podceňované a sú podceňované, že nemajú na niektoré vrcholové funkcie. Tak a práve skúsenosť žien, ktoré pozatvárali pol Rumunska alebo najväčších korupčníkov v Čechách, alebo sa nebáli odsúdiť ľudí, ktorých sa iní báli odsúdiť na Slovensku, ukazuje, že ženy patria do vrcholových pozícií a že častokrát ich robia lepšie ako muži. Pri najmenšom by mali mať rovnakú štartovaciu pozíciu, aby to nevyzeralo, že nejaká akože rodová korektnosť, ale toto bola moja motivácia. A ja vám poviem, už teda keď sa tak dlho rozprávame, poviem vám to, že ja som aj oslovil dve ženy a povedali mi teda, že v tomto momente a v tejto fáze ich kariéry do toho nechcú ísť. A ja to rešpektujem, mali sme o tom dlhú debatu a aj mi vysvetľovali niektoré nuancy toho, ako oni vnímajú tie problémy na prokuratúre a podobne a povedali, že to ma mrzí, ale rešpektujem to. To je možno aj trošku odpoveď na tú otázku, čo sa pýtali predtým, že prečo tam máme iba prokurátorov a jedného sudcu. Takže oni vám povedali niečo v tom duchu, ako ste vy odpovedali. Že tá atmosféra, ktorá vznikla. V princípe, a potom tam boli aj osobné dôvody. To bola kombinácia. No, pán Šeliga, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ja ďakujem. Vám všetko dobré. Všetko dobré, pekný deň ešte.